No. Áno, áno, áno. Tak. Hlasnejšie. Tak Eli, všetko dobré tvojim prichádzajúcim narodkám. 29 rokov, už by si mohol mať trocha rozumu, tak si založ pekne rodinu. Do, aby si bol do páru s nami, dospeliny. Na zdravie. Na zdravie. A Zuzka ideš. A Zuzka. Ježiš. Pripájam sa tiež a želám ti všetko najlepšie k tvojim narodinám. A teším sa na naše spoločné stretnutie, čo skoro dúfam. Takže Kelly, nazdar. Všetko najlepšie k tvojim narodkám. Ti želá Dezajo. A čo ešte? Čo ešte dodám? No, dúfam, že sa tam máš dobre. A rozmýšľali sme nad budúcnosťou dieťatka. On Paolo teraz pripomenul. No a tak, keep it real. Ideš. Kurva, to je strašné. Musíme si niečo dáli ho. Hrúta na čas. Keďko, nazdar. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Všetko nikto im do muzea, iným bulgri sme neboli tak neboli. Veľa, hlavne všetko. Hlavne veľa práva. Už? Už? Jej, čau, Kelly, no happy birthday! O, mi daný chyba 30 sekúnd, takže happy birthday, keďže ja som ti už aj na tie tvoje narodeniny normálne zablahožala. No tak asi toľko. Tak si s tým budem pripijeme, Kelly. Ešte 15 sekúnd. A ešte mám 15 sekúnd. No nič, že od ten rok ti zablahoželáme normálne, keďže ešte si taký zastraná, máš ešte len 29, Kelly, no. Keďže ja už mám 30. No. Greetings. Happy birthday, Kelly. I would like to say that I haven't known you for very long, but in the time that I have gotten to know you, I think of you as a good friend. So, všetko najlepšie k narodeninám a bodok súteš na pod. That's Hungarian for happy birthday. Kelly, strašne mi treba srať. Všetko najlepšie. Potom, čau. Vole, pán, si krátil osrázko, tebe. Pri Steam Trains. Ti prajem všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Smrdí to tu pekne z tých hajzlov, ale nech sa ti darí, Kelly, Míšo. A nech vám ten biznis vyjde a nech ti dostaneš víza a nech sa ti splní všetko, čo si želáš. Excuse me. It's okay. Let's try it again.
Yeah, you go. Okay. Okay, Kelly. I heard it's your birthday, so I would like to wish you something for your birthday. Je vais le faire en français, comme ça on va pas comprendre. Alors je souhaite que pour ton anniversaire, tu aies une énorme bite, mais une énorme bite. Yes. Pod takovýmto přáním mýho manžela prostě, tak já budu snažit se být slušnej, no tak ať tě to stojí, když chceš, a ať tě to nestojí, když nechceš, no, takže 29 poslední šťastný a potom už je to jenom veselý, no, takže zatím čau. Narodění nám mluvíš konec. Ne, konec. Čau, Kelly. Čau, Kelly. Tak teda my bychom ti chceli popřát všechno nejlepší tvojím narozeninám 29. Trošku neskôr, celé sa to trošku posunulo, myslel som, že to budeme mať skôr hotové, no ale dúfam, že to bude o to lepšie. Takže všetko prajeme ti všetko najlepšie a nech sa ti darí, nech si tu spokojný, nech sa vybavia všetky víza a nech Linda čo skoro dojde domov. Máme ťa veľmi radi a si ako naša rodina. Aj to, keď si to myslí. A potom skončila noc. A spolu s ní skončil i sen, kterým si prolétla jako létavice. Řekla si mi, neodcházej. Ale já musím odejít. Každý musíme jít dál svou cestu sám. Ale v našich srdcích zůstáváme jako přátelé. Ano, jako přátelé.